piatok 19. júla Božie slovo nachádzame v druhej knihe Mojžišovej v 40. kapitole v 1. až 17. verši takto zniejúce. Hospodin povedal Mojžišovi Prvý deň v prvom mesiaci postav príbytok, stan stretávania. Tam umiestni žarchu svedectva a zastriežiu ju oponou. Prinesieš stôl a usporiadaš na ňom, čo treba. Prinesieš aj svietnik a pokladieš naň lampy. Zlatý kadidlový oltár položíš pred archu svedectva a do vchodu príbytku zavesíš oponu. Oltár na spaľované obety postavíš pred vchod do príbytku stanu stretávania. Medzi stan stretávania a oltár postavíš umývadlo a naleješ doň vodu. Okolo nádvoria urobíš ohradu a do brány nádvoria zavesíš oponu. Potom vezmeš olej na pomazanie, pomažeš príbytok a všetko, čo je v ňom, posvetíš ho so všetkým jeho príslušenstvom a bude svetý. Pomažeš aj oltár na spaľované obety so všetkým príslušenstvom. Posvetíš ho a bude svetosvetý. Pomažeš aj umývadlo s podstavcom a posvetíš ho. Potom privedieš Žárona a jeho synov k vchodu do stanu stretávania a umieš ich vodou. Potom oblečie Žárona do posvetného rúcha, pomažeš ho, posvetíš, a bude mi slúžiť ako kňaz. Privedieš aj jeho synov a oblečieš ich do spodného rúcha, pomažeš ich, ako si pomazali ich otca a budú mi slúžiť ako kňazi. Týmto pomazaním získajú trvalé kňastvo z pokolenia na pokolenie. Mojžiš urobil všetko presne tak, ako mu prikázal hospodin. Príbytok postavili prvý deň v prvom mesiaci v druhom roku. Si ochotný, ochotná počúvať? Postavenie a posvetenie svetostánku je pre mňa osobne veľmi silný text, lebo ukazuje na to, ako Boh niečo povedal a Mojžiš vykonal všetko podľa jeho slov. Pritom sa vždy pýtam, či sa tak správame aj my. Počujeme Božie slova a plníme ich? Mojžiš mal postupovať presne podľa pokynov hospodina. Nijak inak to nemalo byť. S čím sa však stretávam dnes? Ľudia si Božie slovo upravujú a tvrdia, že oni vedia lepšie, ako to pán Boh myslel. Avšak, ak by takto konal Mojžiš, nebolo by to na požehnanie. Zaujímavé je aj obdobie realizácie Božích pokynov. Svetostánok mal byť postavený v prvý deň prvého mesiaca v druhom roku od výdenia z otroctva, pravdepodobne na jar. Roky neskôr sa v podobnom čase zjavil Mári Gabriel aby jej zvestoval, že sa stane matkou pána Ježiša. A v podobnom čase bol aj pán Ježiš obetovaný na kríži. Pán Boh to mal všetko naplánované a načasované už vopred. Kto sme my, že by sme chceli upravovať jeho slova a ich načasovanie? Dôverujme mu a nechajme sa ním viesť vo všetkom. Amen. Modlíme sa. Drahý pane, uč ma počúvať sa a rozumieť že čo ty robíš, to je dobré. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Ondrej Šoltés. Modlíme sa aj za cirkevný zborov. Dnešné zamyslenie pripravil Ondrej Šoltés. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Rimavská sobota, Vyšná pokorac.